Ahoj, vítam ťa pri videu stránky Genedu. Dnešná téma je, ako zmeniť nastavenie pop-upu s Elementorom. Poďme na to. Otvoríš si pop-up, ktorý chceš nastaviť. V tomto prípade dáš si ponuka a klikneš na ikonu kolieska pop-up nastavenia a tu sa ti zobrazí okno s nastaveniami pop-upu. Môžeš tu zmeniť šírku, napríklad 500 pixelov, dáme nabok, aby sme videli pop-up. Ak chceme zmeniť túto šírku na tablete, tak si rozklikneme šírka tablet a tu vidíme tú šírku tablet, napríklad 370 pixelov, dajme tomu, že to chceme len 360, v poriadku. A takisto na mobile, dajme tomu, je to 320, tak dajme tomu, že to chceme na 300 iba. Tak, ďalej môžeme meniť výšku a tu fit to content, to je akože napasovať tú výšku toho pop-upu podľa toho obsahu, ktorý tam je, alebo prispôsobiť obrazovke, alebo custom a tu si nastavíme vlastné veľkosti, ale odporúčam zvoliť túto možnosť fit to content, je to asi najjednoduchšie. Pozíciu môžeme vyberať vpravo, horizontálne, na stred, vľavo, dajme tomu, že dáme to na stred, a vertikálne, dole, na stred, hore. Najlepšie to vidno tu na počítači. Je tu možnosť zvoliť následne stmavenie pozadia. Tu vypnem, nie je to stmavené, lepšie to stmavené. Tlačidlo zatváranie, close button, potom animácia, vstupná, výstupná, ako dlho teda animácia, nie je nejaké dôležité. Môže sa tu nastaviť nejaké pozadie, hej, zaoblenie rohov, overlay, pozícia toho tlačidla, nemám vnútri, vonku, hej, vnútri, vonku, hej. To dá proste nastaviť. V časti pokročilé sa môže nastaviť napríklad zavrieť tlačidlo. V časti pokročilé sa môže nastaviť, že po akom čase zatvoriť tlačidlo, automaticky zatvoriť po. Táto možnosť je napríklad zabrániť zavretiu toho stmavenia, zabrániť zavretiu po stlačení escape, zabrániť scrollovanie a zabrániť zobrazeniu viacerých pop-upov. Dajme tomu, že tu dáme, že áno, čo dajú nastaviť nejaké okraje a podobne. Ak sa ti video páčilo a chcel by si viac podobných videí s návodmi, ako pracovať s WordPressom, sleduj môj kanál a daj sa na jeho odber. Ak by si chcel pomôcť vlastnou web stránkou, rád si s tým pomôžem, stačí ma len kontaktovať. Ďakujem za pozornosť.